Zdravím všetkých poslucháčov a fanúšikov prevodných cien a chcel by som vás privítať u 4. dielu nášho podcastu. Volám sa Tibor Borodáč a dnes som tu znova spolu s Ľudskou Karpiškovou, senior manažérkou v oddelení prevodných cien. Dnešným dielom odštartujeme takú minisériu, ktorá sa bude zaoberať vnútroskupinovým financovaním, kedy spoločne s Ľudskou a ďalšími odborníkmi z praxe rozoberieme túto veľmi zaujímavú a technicky nie tak úplne jednoduchú problematiku. Ľudsko, možno by sme to mohli vziať úvodom z takého viac teoretického hľadiska, a to, že aké formy financovania sú obecne dostupné na trhu pre spoločnosť a aké tieto typy financovania si tá firma dokáže zaistiť. Pojďme teda začít nějakým teoretickým úvodem, fakt jenom krátce, ale vlastně obecně můžeme asi formy financování vlastně rozdělit na financování formou vlastního kapitálu a formou cizího kapitálu, přičemž vlastně vlastní kapitál, to jsou samozřejmě vlastně vklady do společností, případně vygenerované zisky daných společností, a touto částí se nebudeme dále zaobírat, protože vlastně ziskem z takovéhoto vkladu jsou dividendy, které mají úplně jiný režim a pro účely převodních cen tato oblast není relevantní. Pojďme se podívat na cizí kapitál. Cizí kapitál obecně rozdělujeme na krátkodobý, dlouhodobý, přičemž krátkodobý jsou obchodní závazky, různé krátkodobé půjčky či cash pool. Dlouhodobým kapitálem jsou potom třeba vydané dluhopisy nebo různé dlouhodobé půjčky. Nás samozřejmě z oblasti převodních cen zajímají především financování v rámci skupin poskytnuté spojenými osobami. Obecně platí, že cizí kapitál je levnější než vlastní kapitál. Ten důvod je ten, že ve chvíli, kdy dojde k bankrotu společnosti, tak vlastní kapitál stojí až poslední v řadě při výplatě zbývajících peněz z té dané společnosti. Je to tedy nejvíce riziková forma kapitálu, a tím se dostávám k tomu, vlastně, že se bavíme o tom, že pro účely stanovení převodních cen je velice důležitá míra rizika. Míra rizika vlastně určuje výši odměny, výši očekávané odměny. U těch finančních transakcí se to dá jednoduše představit. Vždycky říkám příklad, ve chvíli, kdy mám státní dluhopisy, což je relativně málo riziková transakce, tak očekávám stabilní, ale nízký zisk. Na druhou stranu ve chvíli, kdy budu investovat například do dlouhodobých dlouhodobých dluhopisů nějakých startup společností, tak je to investice, která může být velice riziková. Na druhou stranu můžu očekávat nebo můžu získat mnohem větší zisk. Míra rizika je tedy to nejzásadnější pro účely stanovení převodních cen. A teď se teda pojďme podívat, jak s tím pro to stanovení převodních cen pracovat. Super, Ľudsko, díky. Tak ja na to tak ešte obecne možno naviažem, ale už vyslovene z toho pohľadu transfer pricingu. A to, ako k tomu pristupovať nejak v praxi, tak úplne taký najštandardnejší formát je postupovať v súlade s OECD. A čo sa týka samotného financovania, tak takéto prvotné vodítko bolo vydané v roku 2020, kedy vyšiel tzv. OECD Guidance, nie guideline, ale guidance k finančným transakciám, ktorý poskytol nejaký detailnejší prehľad o tom, ako možno postupovať pri stanovení nejakého kreditného ratingu a potom ako následne oceniť jednotlivé typy finančných transakcií. Tento guidance by som povedal, že bol tak viac menej jednak jednej zakomponovaný do ďalšieho vydania a zároveň najaktuálnejšieho vydania už smernice OECD, ktorá vyšla v roku 2022 a tvorí vlastne celú kapitolu 10. Čo sa týka takého praktického pohľadu, tak aj český správca dane sa obecne riadi touto smernicou OECD a v praxi sme nevideli zatiaľ nič, čo by presahovalo požiadavky dané smernicou OECD. Pri samotnom stanovení ceny vnútroskupinového financovania sa ako najčastejšou a najbežnejšou metodou javí metóda CAP, čiže metóda srovnateľné nezávislé ceny. Samozrejme, pokiaľ by tento CAP v praxi alebo na trhu nebol dostupný, alebo by ho nebolo možné nejak spoľahlivo aplikovať, tak môžeme pristúpiť aj k ďalším metodám. A
možno nie úplne tým metodám, ktoré sú ako popísané v OECD, ale k tzv. Ďalším metodám a tam už ako keby sa už skôr budeme zaoberať nejakým tým ekonomickým modelovaním a to napríklad nejaký CAP model a podobne. Čo by som tak možno chcel trošku vypichnúť je, že sa v praxi stretávame s tým, že si spoločnosť nechá vypracovať u banky, čiže nejakej nezávislej externej finančnej inštitúcie nejakú tzv. Indikatívnu nabídku, kde si ako keby nechá naceniť ten potenciálny úver a myslia si tieto spoločnosti, že je to ako vhodný prostriedok pri tom samotnom prokazovaní, tak tam by som možno chcel iba upozorniť, že táto nabídka je neúplne žiadúca, pretože jednak nie je skutočná, nikdy sa nezrealizovala, nikdy nedošlo k podpisu a v praxi to i ten správca dane úplne neakceptuje. Tak a teraz, ako nejak štandardne sa postupuje pri stanovení tej samotnej ceny, tak ako takým modelovým príkladom by sme si mohli vziať, ako sa oceňuje nejaký štandardný vnútroskupinový úver. Existuje taká databáza, volá sa Refinitiv Econ, prípadne niektorí poradcovia pracujú aj s inými databázami, ako napríklad Bloomberg a podobne, kde si proste môžeme dohľadať srovnateľné dlhové inštrumenty, ktoré sú verejne dostupné a prístupné. Týmito inštrumentmi sú najčastejšie dlhopisy, čiže tzv. Bondy a v niektorých typoch databázy sa dajú zohnať aj nejaké informácie o nejakých úveroch, ale toto pre účely nášho podcastu nebudem úplne uvažovať, pretože v praxi sa s tým často takmer nikdy nestretávame. Samotná analýza je viac menej dvojkroková a to v prvom kroku je potreba si stanoviť kreditný rating, čiže úveruschopnosť danej spoločnosti a v druhom kroku potom už prichádza tá samotná analýza vyhľadania srovnateľného inštrumentu. Kreditný rating vyjadruje, ako už Ľudská spomenula, tú mieru rizika z veľkej miery, čiže tú cenu danej transakcie a štandardne sa môže odhadovať takými dvoma spôsobmi. My v praxi používame buď to tieto taký tzv. Nástroj od renomovanej agentúry Moody's, nazýva sa Risk-Calc Tool, kde na základe určitých finančných indikátorov dokážete odhadnúť kreditný rating danej spoločnosti. K tomu napríklad aj ten samotný Moody's ponúka takú viac sofistikovanú alternatívu a to je tzv. Moody's metodológia alebo metodika, kde už i nad rámec tých finančných indikátorov sa použijú rôzne kvalitatívne ukazateľe. Tento rating by sa mal primárne robiť na tzv. Standalone báze, to znamená pre danú spoločnosť. Samozrejme, v praxi môže dojsť k nejakému zjednodušeniu a urobí sa na základe nejakých konsolidovaných čísel pre celú skupinu s prípadnými následnými úpravami. Buď to podľa nejakých finančných indikátorov, alebo potom pomocou nejakej ďalšej podpornej metodológie. My v praxi napríklad pracujeme s tzv. Metodológiou S&P, ktorá zohľadňuje postavenie danej spoločnosti v skupine. Potom nastáva už keďže máme ten rating odhadnutý, tak nastáva ten druhý krok, a to je vyhľadanie tých srovnateľných inštrumentov, čiže týchto dlhopisov, kde na základe určitých kritérií si vyhľadáme ten úvodný vzorek a tieto kritériá by mali vlastne odpovedať daným parametrom skúmanej vnútroskupinovej pôžičky. Čiže mali by sa brať do úvahy dátum splatnosti, dátum poskytnutia, mena a tak ďalej. V prvom kroku si vypočítame tzv. Yield to maturity, čiže výnos do splatnosti daného dlhopisu, ktorý predstavuje tú tržnú cenu daného bondu. Vždy by sme to mali ako keby určiť k určitému datu a v praxi najčastejšie sa to používa vtedy, keď sa buď tá vnútroskupinová pôžička poskytne, alebo dôjde k podpisu príslušnej vnútroskupinovej zmluvy. A pokiaľ by to sa malo nejak oceňovať prospektívne, tak sa to štandardne urobí napríklad k aktuálnemu datu
čo najaktuálnejšiemu datu, kde máme k dispozícii čo najaktuálnejšie tržné údaje. Následne si potom ako keby tento vzorek nejak vyexportujeme a ďalej s tým pracujeme a urobíme tzv. Úpravy tohto výnosu do splatnosti, čiže tej yield to maturity, aby tieto dlhopisy čo najviac odpovedali danej pôžičke a tieto úpravy sú úpravy o rating, o splatnosť, menu daného inštrumentu a prípadne nejakú podřízenosť a ďalšie faktory. Ideálne v ideálnom svete by tieto úpravy mali byť samozrejme čo najmenšie, aby boli tie dlhopisy čo najviac srovnateľné a túto srovnateľnosť sa môžete ako primárne obmedzujeme v tej samotnej databáze. Samozrejme, keď ten vzorek by následne nebol dostatočne veľký, tak sa rozšíri a prichádza k týmto úpravám, ktoré som pred chvíľkou spomenul. No a následne si vypočítame to tržné rozpätie z už upravených výnosov do splatnosti. Štandardne pracujeme s medzikvartálovým rozpätím a pri možno nejakej super vysokej srovnateľnosti môžeme uvažovať i o plnom rozpätí. Samozrejme vždycky záleží na jednotlivých okolnostiach a malo by sa to posudzovať prípad od prípadu. Ľudsko, neviem, máš niečo k tomuto procesu, čo som ešte nejak možno zabudol alebo povedal nejaký nezmysel? K procesu ne, děkuji, že jsi to takhle hezky shrnul. Já bych se ráda vrátila k jakému datu tuhletu srovnávací analýzu, kterou Tibor popsal, k jakému datu ji udělat. Tibor zmiňoval, že vlastně dává smysl analýzu dělat k datu poskytnutý půjčky nebo podepsání smlouvy. To určitě ano, ale pak je otázka, protože bavíme se o financování společnosti, o finančních transakcích, kde většinou ty transakce jsou víceleté, pokud se bavíme o dlouhodobém financování. 2leté, 3leté, ale můžou být až 10leté. A teď je otázka, jestli analýza připravená k datu poskytnutí půjčky stačí třeba po celou dobu těch 10 let. Tady na to ta odpověď je v zásadě v tom, že závisí, jestli to, jaká je dohoda mezi tím dlužníkem a věřitelem, jestli je v té dohodě obsažená nějaká opce. Jinými slovy, jestli smlouva obsahuje buď to právo splatit nebo právo vyžádat splacení ze strany věřitele. Pokud smlouva takovéto dohody obsahuje, tak potom ta odpověď je, že nestačí mít pouze analýzu k datu poskytnutí půjčky, ale ta analýza by se měla pravidelně opakovat. Nikde ovšem není řečený, jak pravidelně. My většinou doporučujeme většinou na té roční bázi, nebo samozřejmě v případě, kdy je vidět, že se vlastně na tom trhu nastaly situace, které měly vliv na výši stanovení úrokových sazeb. Historicky třeba, nevím, v době covidu ty sazby vyletěly, když začala válka na Ukrajině, vyletěly sazby. To jsou takové situace, kdy potom vlastně dává smysl se k tomu datu na tu transakci znovu podívat a přehodnotit. Ten důvod je ten, že pokud například mám naopak třeba poskytnutou půjčku z doby, kdy byla vlastně nějaká krize, kdy byly ty sazby vyšší a mám tam vysoký procento a ten trh potom zase vlastně začne klesat, tak ve chvíli, kdy ty sazby klesnou a já mám jako dlužník právo tu půjčku kdykoliv splatit, tak z pozice nezávislého subjektu bych se na to dívala tak, že ve chvíli, kdy vím, že ty sazby klesnou, tak tu půjčku přefinancuju. Jinými slovy, pokud jsem si dohodla třeba sazbu 8% a teď dojdu k tomu, že tržní sazba je 4%, tak určitě nedokážu obhájit tu původní sazbu jenom proto, že byla sjednaná v této výši na začátku, ačkoliv v té dané době ta sazba byla tržní. A to je asi z naší strany všechno k té metodice, tady vlastně ty jedné nejpoužívanější metody, což je ta CAP metoda. Já bych jenom ráda dodala, že co vidíme z pohledu státní správy, tak vlastně tohleto téma s nima pravidelně diskutujeme. Víme, že státní správa má speciální tým lidí, kteří se vlastně problematice stanovení cen u finančních transakcí věnují a očekáváme, že v budoucnu se ta míra toho věnování bude zvyšovat a myslíme si, že se časem začnou tyto transakce mnohem více kontrolovat v rámci kontrol a proto určitě doporučujeme věnovat zvýšenou pozornost
nastavení, jak máte nastavený vnitroskupinové půjčky u vašich společností a zda to nastavení skutečně odpovídá tržnímu principu. Súhlasím s Ľudskou a ešte by som možno dodal, že presne síce tieto finančné transakcie sú vysoko komplexné, ale i ten prístup finančnej správy je čím ďalej, tým viac sofistikovaný a preto, ako hovorila Ľudská, doporučujeme si fakt overiť, či to nastavenie u danej vnútroskupinovej transakcie je tržné. Ja čo by som ešte možno dodal k tomu samotnému procesu, ktorý som popisoval, tak tento v úvodzovkách štandardný proces je charakteristicky primárne pre seniorné nezajistené financovanie, pretože pre iné druhy financovania, ako je napríklad mezaninové, respektíve juniorné, alebo nejaké ďalšie, sú už potom ako keby ten proces je už trošku iný a komplexnejší. Tak aby som to možno zhrnul, CAP metóda, čiže metóda stanoviteľnej nezávislej ceny, je jednou z nepoužívanejších metód, ktorú vidíme aplikovanú v praxi, ale ako sme už spomenuli, tak nevždy je vhodná. Sú ďalšie štruktúry financovania, ako napríklad tzv. Back-to-back financovanie, kedy nejaká entita iba prepújčuje načerpané fondy ďalej, alebo nejaký cash pooling, alebo ako už som spomínal, to juniorné financovanie, kde sa tá metóda, ten prístup, respektíve možno tá metodológia ako taká sa značne líši ako u toho jednoduchého, v odzvukách jednoduchého, štandardného seniorného financovania, ale tieto metódy a možno nejaké formy financovania si rozoberieme až v nasledujúcich častiach. Ľudsko, možno si ešte spýtam na záver, máš ešte niečo, čo by si chcela doplniť? V tuto chvíli ne a určitě v dalších dílech se budeme věnovat jiným způsobům, jak ty transakce ocenit, které jsou mnohem komplikovanější než tato jednoduchá metoda. Super. Tak milí poslucháči, to je pre dnešný diel všetko. Ak by ste mali k tejto zaujímavej a komplexnej problematike nejaké otázky, tak sa neváhajte obrátiť buď na mňa alebo Ľudsku. A na záver by sme vám už tradične veľmi radi poďakovali, že ste si na nás našli čas a budeme sa na vás tešiť v ďalšom diele podcastu. Naschledanou. Naschledanou.